nejakých 15 rokov sa zaoberám chovom štrosov. Som začal vtedy tak, že pre zaujímavosť. Mám teraz 3 rodinky, ktoré mi fungujú a tak asi 30 kusov, 40, 50 podľa toho ročne vychovám. Mäso je veľmi vzácne, ako divina, medzi divinou a medzi hovädziou. Najlepšie mäso je pri 18 mesiacov, keď má štros, vtedy je vzácna aj koža. Vyrábajú z toho všelijaké kabelky, sukne, topánky. Vajíčka začínajú znášať od marca až po september. Jedno vajíčko má okolo 1,2–1,7 kg. To znamená, že dá sa porovnať nejakých 30 slepačích vajíčok. Veľmi chutné. Štrosy dožívajú nejakých 60–65 rokov. Znášajú nejakých 45 rokov. Zaujímavé je, že aj rýchlosť, keď behajú, tak majú nejakých 65–70 km za hodinu.